Boh vie, čomu budeš tento deň čeliť, ešte predtým, než ráno otvoríš oči. Tak popros nášho Pána o vedenie. Urobíme to spolu? Nebeský Otče, ďakujem Ti, že si mi dal ďalší deň života. Vkladám celý tento deň do Tvojich láskavých rúk. Prosím o Tvoju silnú ochranu, veď ma bezpečne od akýchkoľvek pokušení, od hriešnych ciest. Daj mi silu a milosť udržať si srdce čisté a chránené pred všetkým zlým. Drahý Pane, veď ma cez všetky moje skúšky bližšie k Tebe. Pomôž mi kráčať s dôverou a úplnou vierou, vediac, že Ty, môj Bože, na mňa dozeráš. Že Tvoja láska a mocná prítomnosť ma obklopuje vo všetkom, čo robím a kamkoľvek idem. Drahý Bože, obklop ma svetlom svojej prítomnosti, naplň ma Duchom Svätým a daj, nech žijem tento deň ako Tvoje milované dieťa. S odvahou, pokojom a láskou v srdci. Amen.